Ahojte priatelia, moje meno je Šejk Michal a pomáham obyčajným ľuďom plniť si neobyčajné sny. A témou dnešného videa je zotrvačník úspechu. A je to myšlienka, ktorú som zobral z knihy Jima Collinsa Good to Great, ktorú som nedávno dopočúval. A on z tejto knihe skúmal dobré firmy, ktoré sa zmenili na skvelé firmy. A mal veľmi prísne kritériá, aby vôbec nejaká firma vstúpila do tejto štúdie. Robili štúdiu iba na verejne obchodovaných amerických firmách, ale prakticky muselo ísť o firmy, ktoré mali minimálne 15 rokov histórie priemerných výsledkov, ničím špeciálnych, a potom mali minimálne 15 rokov, keď táto firma mala 3-krát lepšie výsledky ako zvyšok trhu. Takže boli to pomerne prísne kritériá, lebo väčšina firiem už boli skvelé od začiatku a zostali skvelé, alebo boli firmy, ktoré urobili nejaké zlepšenie a vydržali ho napríklad pod vedením nejakého jedného skvelého riaditeľa, ale potom, keď ten riaditeľ odišiel, tak už to ďalej neudržali. A on ale hľadal firmy, ktoré sa zvnútra prestávali takým spôsobom, že neboli skvelé, ale zmenili sa na skvelé a zostali skvelé. A to bola vlastne otázka, ktorú sa snažil vyriešiť. A čo ma na tom zaujalo, bolo, že viaceré firmy z inej kategórie, z takej, ktoré nedokázali urobiť udržateľnú zmenu, robili inú vec. Robili vec takú, že povedali, ideme urobiť nejakú zmenu. A naťahali na to investorov a špeciálne programy, premeny a jednoducho urobili o tom nejaké reči dopredu, ktoré potom často nevedeli dodržať. Kdežto tieto firmy, ktoré sa premenili z dobrých na skvelé, väčšinou nevedeli popísať nejaký ten bod premeny. Nevedeli popísať to, že okay, čo konkrétne sme urobili, čo bola tá jedna veľká vec, ten jeden veľký boom, čo z nás spravil skvelú firmu. Lebo keď sa tejto firmy sledovali zvonku, z médií, tak väčšinou v médiách sa to objaví až potom. Až potom, keď príde ten úžasný nový produkt, s ktorým tá firma spraví nejaký veľký boom, alebo až potom, keď má jednoducho ten veľký, spektakulárny úspech, tak vtedy to zrazu ľudia vidia. A toto isté vidia možno, že aj na ľuďoch, ktorí dosahujú nejaké výnimočné úspechy. Vidia ten úspech, vidia ten moment, keď ten človek zažiaril, ale nevidia, koľko tréningu a koľko prípravy bolo za tým, aby sa do toho štádia dostal. No a čo bolo zaujímavé na týchto firmách, ktoré sa zmenili z dobrých na skvelé, bolo, že bolo to postupné budovanie. Bolo to to, že najprv našli skvelých ľudí, potom postupne začali prerábať nejaké veci, postupne jednoducho tam boli disciplinovaní ľudia, ktorí mali disciplinované myslenie a potom mali disciplinovanú akciu. A keď mali disciplinovaných ľudí, disciplinované myslenie a disciplinovanú akciu, tak postupne dosahovali väčšie a väčšie a lepšie výsledky. Ale z dnuka z tej firmy to nikdy nebolo, že tam je nejaký zlomový bod, nový program, nový smer. Väčšinou si to tí ľudia uvedomili, až keď už boli v tom, až keď už sa to dialo, až keď už sa menili, až keď už dosahovali nejaké výsledky. A potom, keď si povedali, že OK, poďme byť skvelí, tak to bolo o tom, že aha, my už vlastne skvelí v niečom sme, alebo máme potenciál byť skvelí, ale nebolo to nejaké také naparovanie sa. Bolo to jednoducho poznanie, že wow, máme veľmi silný základ v tom a v tom, poďme v tom byť geniálni. A nebolo to, že teraz dotiahneme nejakého nového manažéra, ktorý všetko zmení, a nový program, ktorý všetko zmení. Nie, bolo to poznanie, že my takí, akí sme, môžeme dosiahnuť to a to, lebo je to logické pri našich schopnostiach, je to logické pri našom nasadení, je to logické pri tom, čo už vieme a čo už robíme. A jednoducho tieto firmy neoperovali s nejakou sľubmi budúcnosti, ale s výsledkami, ktoré už prinášali. A čo sa za tým celým ťahá myšlienka je to, tam nebol proste nejaký switch, ktorý sa proste zaplo tlačítko a zrazu firma je skvelá. Jednoducho bola to postupná premena, postupné ako keby roztáčanie toho zotrvačníka. A keď my prídeme na nejaký veľký zotrvačník a pokúsime sa ho roztočiť, tak to naše roztočenie ho roztočí len veľmi maličko. Ale potom, keď to spravíme
druhý zase záber, tak o trošku viacej. A postupne, keď ho točíme, ale musí to byť pravidelne a musí to byť jedným smerom, tak ten zotrvačník sa roztočí na neskutočné otáčky a zrazu je tam obrovská energia. Iné firmy robili to, že ten zotrvačník trošku roztočili, potom ho zabrzdili a pustili ho iným smerom, potom ho zase zabrzdili, pustili ho iným smerom, alebo ho trošku roztočili, potom ho prestali točiť. Tak to nefunguje. Na to, aby sme dosiahli tie výsledky, tak tam musí byť práve to, čo som hovoril, čo tieto firmy mali, a to je tá disciplína. A nie je to len disciplína v tom, že robím niečo disciplinovane, ale že robím aj správne veci v správnom smere disciplinovane. Čiže nie je to len jediná vec, ale čo je pre mňa maximálne zaujímavé, je to, že tieto firmy nemali ten zlomový bod. A mnoho ľudí hľadá v živote práve nejaký zlomový bod a možno, že je to fajn. Ja osobne tiež si pamätám deň, keď som prestal piť alkohol. Okay, lenže, a teraz už je to niekoľko rokov, čo som nepil. Lenže predtým som mal niekoľko týchto zlomových bodov, keď som prestal piť alkohol, ktoré som potom porušil a som sa k tomu vrátil. Čiže nebol kľúčový možno ten zlomový bod, ale práve ten proces. OK, chcem s tým prestať a znova a znova a znova sa o to pokúsiť a že jedného dňa je to jednoducho, už to viac nerobím. A úspech v našom živote nie je len o tom, že urobíme nejakú jednu zmenu a teraz som úspešný. Úspech je o tom, a ja to veľmi často v tých svojich videách prizvukujem, aby sme boli úspešní v každej oblasti života. A teda ten náš zotrvačník nie je len o tom, že prestanem fajčiť. Nie je len o tom, že prestanem piť. Nie je len o tom, že začnem behať 2 km a potom 5 km a potom 10. Nie je len o tom, že trávim čas s rodinou. A nie je len o tom, že mám nejaké návyky v práci alebo že začínam najťažšou vecou. A je to o tom všetkom. Je to o tom, že naberiem jeden návyk a potom na ňo naberiem ďalší návyk a potom na ňo naberiem ďalší návyk a potom sa zbavím nejakého návyku, ktorý nechcem, ktorý je zlý, potom ho nahradím nejakým iným návykom, ktorý je dobrý a jednoducho postupne zlepšujem a zlepšujem svoje návyky, až sa stanem automaticky úspešným, až automaticky rozmýšľam dobre, až automaticky konám dobre, až automaticky mám všetky charakterové vlastnosti, všetky vlastnosti toho, aby som automaticky dosahoval výsledky vo všetkom, čo chcem. Ja som to u seba napríklad takto videl práve vo vlastnosti, o ktorej tu v podstate hovorím, a to je konzistentnosť, pretože ja som bol, povedal by som, 6 rokov dozadu neskutočne nekonzistentný. V každej veci, ktorú som začal, som nevedel vydržať. A 6 rokov dozadu som si dal prvý návyk, a to bolo čítanie Biblie a modlitba každý deň, s ktorým budem konzistentný každý deň. A je to popravde jediný návyk, s ktorým som bol skutočne každý jeden deň konzistentný bez jedinej výnimky 6 rokov. Ale potom boli ďalšie návyky a každý jeden ten návyk ma pripravoval na konzistentnosť. Teraz, než začnem nový návyk, uvažujem, ako si ho zaradiť do života okamžite tak, aby som ho vedel robiť odteraz až do nekonečna, až dokedy dosiahnem, čo chcem, až dokedy príde ten výsledok, alebo pokiaľ je to návyk, čo sa týka fakt životného štýlu, až do nekonečna, až do smrti. Takže treba postupne roztočiť ten svoj zotrvačník. To je hlavná pointa tohto videa a to je pre mňa veľmi zaujímavé zistenie z tej ich štúdie, ktorá je síce o firmách. Myslím si, že toto sa dá veľmi dobre uplatniť do svojho života. My nemusíme mať jeden veľký zlomový bod, nejaká jedna autohavária, keď si uvedomím zmysel života a proste prehodnotím všetky priority. My máme viacej takýchto bodov v živote. Možno, že som mal jednu autohaváriu a potom som mal nejaký iný bod, že som dostal cukrovku a potom som mal nejaký iný bod, nejaký vážny rozchod, potom som mal nejaký iný bod, nejaký skrachovaný biznis, potom som mal nejaký iný bod, že už sa na seba nevládzem pozerať v tejto oblasti, potom som mal nejaký iný bod, že ak som dostal toto a všetky tie body sú podstatné. A sú to možno také malinké zlomové body, ktoré sa postupne načítajú, ale musíme vedieť,
kam točíme ten zotrvačník, ktorým smerom, kam sa chceme dostať a musíme ho točiť, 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 točiť. Každý deň, každý týždeň, každý mesiac, každý rok, až kým sa dostaneme tam, kde sme, respektíve tam, kde chceme byť, respektíve kým sa v procese staneme človekom, ktorým sa chceme stať, čo je podľa mňa často ešte oveľa hodnotnejšie než nejaké špeciálne materiálne ciele, ktoré by sme chceli na tomto svete dosiahnuť. Dúfam, že toto video bolo inšpiratívne. Točte svoj zotrvačník.